musím to nahodiť úplne. Tu je taký peň padnutý. Veľa záberov mám, no. Ale však chytili sme už. Nestreamujem dlho, čo je možno 30 minút maximálne. Máme 2 ryby, takže si myslím, že to je super. No je 46 sekúnd na plavák. Jasne. A je tam veľká ryba. Oh shit, to je Alec jak pes. Ty kokos, poď sem. Nie, preč. Ty vole, ten je veľký. Ty kokos. Ty vole, pozri, čo sme chytili. Borci. Tak tento má 50, a neklamem ani o centimeter. Ani o centimeter neklamem, vám vravím. Ten je dlhý jak pes, ale je chudý, ale je strašne dlhý. Strašne dlhý Alec toto. Fú, borci, tak tento je raketový. A na tamtu, vidíš to, jak to bere, tie ryby? To proste extrém. Brutál, super, díky moc za ružičky, borci. Vidí, o toto vám hovorím, že proste nachytáš veľké ryby a nevieš ani jak, proste ti to čapne, tá ryba. A to, vidíš, mikrozáberík, iba tak proste, že ťuk,